Dobrý deň. Dvojicu abonentných koncertov Slovenskej filharmonie tento týždeň diriguje náš známy host, skvelý mladý ruský dirigent Daniel Rajskin. Na programe sú diela Ludvíka van Beethovena a Dmitrija Šostakoviča. Zlatým klincom programu bude uvedenie 4. symfonie C-moll Dmitrija Šostakoviča, ktorá vznikla pred viac ako 80 rokmi a jej premiéra mala zaznieť v Leningrade v roku 1936. Nakoniec ju Šostakovič z programu koncertu stiahol, ale neurobil to celkom dobrovoľne, pretože v tom čase sa ocitol presne v centre mnohých politických zápasov a celková politická situácia uvedeniu symfónie neprijala. Prvé uvedenie tejto symfónie, svetová jej premiéra, bola v roku 1962 v Moskve pod taktovkou dirigenta Kirila Kondrašina. Je zaujímavé, že táto symfónia, hoci má už viac ako 80 rokov, nikdy na Slovensku verejne nezaznela. Nahral ju síce Ladislav Slovák, veľký znalec Šostakovičovho diela, so Symfonickým orchestrom Slovenského rozhlasu v polovici 90. rokov. Ale to bola štúdiovaná hrávka a Slovenská filharmónia toto dielo tiež uviedla verejne, ale na koncerte v Brne pod taktovkou francúzskeho dirigenta Piera Colomba. Takže uvedenie 4. symfonie C-moll Dmitrija Šostakoviča v koncertnej sieni Slovenskej filharmónie tento týždeň je vlastne slovenskou premiérou. Solistom koncertu bude mladý francúzsky pianista Jean-Frédéric Neuburger, ktorý uvedie 4. klavírny koncert Ludvíka van Beethovena. Dámy a páni, príďte na koncerty Slovenskej filharmonie tento týždeň. Budete mať skvelý zážitok, na ktorý nezabudnete.